Je tu ďalší diel série Turecky s Yeti, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Dostal som sa do kapitoly Byť. V minulom dieli sme si pozreli teóriu, teraz nás čaká prvá lekcia. Bude ich celkovo 15, ak bude v každom leveli rovnaký počet lekcií, čiže 3, 3x5 je 15. Alex ve doğuyor bunlar. Alex a Duo sú unavení. Jorgun a koncovka lar. Evet, biz kadınız. Áno, sme ženy. Žena kadın a koncovka is. Na evet sa môžeme pozrieť aj na videu. Evet. Hayır, o iyi değil. Nie. On nie je dobrý. On nie je dobrý. V turečtine on dobrý nie je. Podobne ako v nemčine. Že klamu povedia, že je dobrý a potom zrazu nie. Duo nie je šťastný. Tie koncovky v prípade záporu sa pridávajú k tomu slovičku, ktoré nám určuje zápor. V prípade tretej osoby je to bez koncovky. Ben erkek değilim. Ja nie som muž. Tu vidíme tú koncovku pri tom slovíčku nie. Ja nie som, dáme aj nejaký muž. O kadınlar güzeller. Tie ženy sú pekné. Güzel a koncovka ler. Sen kadınsın. Ty si žena. Žena kadın, koncovka syn. Som mladý a pekný. Podmet vynecháme, takže genjim. Genjim. Ve. Ve. Güzel, güzelim. Güzelim. Si unavený. Sen. Sen. Jorgun. Jorgun. A koncovka sun. Jorgun sun. Perfektne.